Vážené dámy, vážení páni, prajem krásny dobrý deň. Moje meno je Ramber a veľmi veľa ľudí mi dávalo otázky, ako si mám zmeniť svoj crosshair v Hizi z toho, čo tam mám normálne, keď som vo first person a mám brokovnicu v ruke, na ten, ktorý som mal v starom Hizi, čiže krúžok s bodkou v strede. Je to úplne jednoduché. Prídete na Hizi, kliknete na ňo pravým, prídete do Properties, alebo vlastnosti po česky, vyberiete Local Files, alebo nejaké súbory, to sú po česky, Browse Local Files, čiže prehľadávať akési súbory, a sem zídete úplne dole a vyberiete User Options. Otvoríte User Options a približne v strede sa v takejto hranatej zátvorke nachádza UI, čiže User Interface. A neurobíte nič iné ako riadok, ktorý som vám ja nakopíroval do popisu videa, čiže Reticle Classic Mode rovná sa 1, skopírujete na koniec do tohto UI riečinku, alebo ako to mám nazvať. Len ho sem skopírujete a aby sa vám to uložilo, dáte súbor, uložiť. Nič viac. Zavriete, ja už to mám, áno, zavriete a hotovo. Máte taký istý crosshair, ako bol v starom Hizi vo first person shotgune, čiže na brokovnici, bodka a okolo nej veľký krúžok. Ďakujem za zhliadnutie videa, to by bolo všetko. Viac tutoriálov príde určite v budúcnosti. Dúfam, že sa vám video páčilo. Prosím, budem veľmi vďačný, ak ma podporíte lajkom, môže byť aj komentárom, ale najmä subom. Som vám za to veľmi vďačný a vidíme sa pri ďalšom videu.